No čaute ľudia, som Galaxy, ja vás vítam u nového videa. A dneska som tu s mojím bratom Hugom Cookie. Miau, miau. A ideme si zahrať V-Streak Dead. Takže ideme play. A to už má jeho room. Už nás to teleportuje, ľudia. Ja to hrám prvýkrát, neviem koľka ty. Ty? Druhý. Dobre, druhý. Ale je to dobré, je to dobré. Ste ešte načítava. Už parkujeme. Jupi. Hasneme? Zasvieť. Ne, si mi to zavrel. Či to som ja? Ja si ťa nezavřel. Si tu? Dobre, musíme uprať všetky smeti. OK. OK, upraceme. Budeme musieť doplňovať generátor. Ako benzínom, to už ja upratujem. Dobre, upras to. A ešte sú hore. Počkej, Ti nechám tieto a ja idem po tieto. Ty si ešte dole? Neviem. To už nevidím, takže... Tieto pri schodoch ti nechám. Dobre, ty ja zničím. Budeš tu musieť piť, papať. Neviem čo všetko. Nevidel som odpor, tyho. A dobre. Teraz pôjdeme papať. Ja som hladný. Zastíme. More, ja som tu, zasvieť mi. Ahoj. A on to je dosť strašidelné občas. Takže. Toto si pamätám ešte odpor, tyho. To si musím zobrať nudle. Teraz si musím dať tuto. Ale sa zračne uvaria. A ty urobil celý. Ja som mladší súrodenec teraz. Dobre, takže ty urobil. Platí. Čo? Platí. Takto skočiť na stôl, platíš, aha. Ja som to už zjedol. sebe. Ja som to zjedol. Kde je voda vlastne? Voda? Tam. A nie som smedný. Aj hore. A zoberiem si do zásoby vodu aj nudle. Môžeš si zobrať do zásoby? Hej. A ja mám zásobe. Vždycky nosím. OK. Ale ja som si to nedal do ruky. Nechcel by som. Dobre, ja som pripravený. OK, mám ich cooked. A čo mám teraz robiť? Papať. Ale ja už som nájdený. Ja som si to dal iba do zásoby. Čo, tie nudle? Hej. Tak sadni, tak si ich daj na stôl a daj si ich na stoličku. Sadni sa na stoličku. Ja som si dosadol. To mám v zásobe. Musíš sa najesť. Musíš si sadnúť kusovú a všetko. No, ja som žral. Ja. Dobre, idri dead. Fill generátor. Generátor, môžem ja? Hej. Zober prosím benzín a nabúbe to do toho refu. Refill. Ešte? Nie, už je to. Máme teraz počúvať tátu. Táta počúva. Ale von to fú, Niekto môžem klopal? pauzať. Akože chce vedieť, kto klope vonku. Sa pôjde pozrieť. A teraz sa idem kúknuť. Môžeme si pozrieť telku, ale iba do 10. Pusti skibidi. Že? Hugo Cookie. Vidíte, že o 10. máme spať a on nás bude kontrolovať. Bude strašidelný. Hugo podľa mňa už väčšina z nich aspoň nemusela to hrať a mohla aspoň vidieť V-Streak Dead. Napríklad ja som to videl, ale nehral. Teraz si ideme zapnúť telku. Môže zapnúť to nejaký skibidi kajat. Ja máme go upstairs to bedroom. Nechcem spať. Nerieš. Počkaj, ja sa smím. Nemusíš ešte. Aha, to je kúpeľňa. Moro, ja sa stretím za svietlo. Tu je svetlo. Svetlo? Kde? Teraz mám zapnúť toto. Ideme sa porať na kamery. Nerob. Turn off all the lights. Máme vypnúť všetky svetla. Musím pospať. Kamore, ja nevidím. Zasvieť mi tu. Ahoj.
No zasviť mi tu. Dobre. Okej. Rýchlo sa snieš. Ešte není 10, ale... Máme všetky svetla pozasínať. Môžeš. Tak ešte zasím toto. A dole už sú pozasínané, či ešte tam musí... To som sa zasul. Ešte tu je jedno. Ešte to je jedno? Kam tam je tata? Máme si zapnúť telku a teraz tam bude skaz. Dobre, a počkaj, ešte to je všetko zhasnuté. Čože? Jak som mal poriť telku? Telka je dole. No ale ja som hore, je to všetko zhasnuté. Ty kokos, ty si fakt. Tu je bedroom. A no vylez z tej postele. Ja som v posteli. Poď dole. Dobre, toto? Tuto sú schody. Wow. A to je skaz. Nepotrebný skaz, čo nepotrebuješ vedieť. Nejaký random typek, kto FBI, ste v bezpečí. Čiže meters. Shutting down all TV station. Dobre, teraz musíme ísť hore. Počkaj, musím otvoriť tatínkovi. Počkaj, kde si? On je tam vonku. Nemá on modré tričko? Teraz máme ísť na kamery. Na kamery? Vieš, čo myslím? Yes, viem. A či sa vôbec trafím do bedru? Dobre. Ja si to zasvietím. A on za chvíľku bude kontrolovať. Musím ísť do postele. Komu? Si mu zavrel. Ja som ťa nezavral. Zavrel? Ja nezavieram. More, ty prečo budeš zavrieť tie dvere? Ja neviem. Nezavral som sa sám? Ne, oni boli zavreté. Už keď som išiel? Možno, že sa sami zavierajú. Takže fakt, Hugo. Ale ja som nezavrel. Vôbec. Ja som nezavrel, si blbý. Ľudia, to je preto video všetko, preto režujú a čo.